Áno, máme tu na ďalší motocykel štartovné číslo, by to malo byť 76. Je to motocykel 350, robí 1931. Prosím, aký je to motocykel? Ešte raz? Magnat Dragon. Ešte raz, aby sme všetci počuli? Magnat Dragon 300 OHV. No vidíte, takže naozaj počuli sme presný, krásny celý názov tohto prekrásneho motocykla. Je to robí 31 a je to naozaj akože krásna, robustná kostra. Vidíte, je ten rámy mohutný a vidíte sa predu, že má veľmi dynamické svetlo predu. Prekrásny motocykel. Nech sa páči až tam. A máme tu na ďalšie štartové číslo 79, je to Yamaha 250 špeciál z roku 1937. Vidíte, naozaj tieto krásne javičky, oni prekrásne tvári, naozaj, ktoré vidíte, do dneska sa môže naozaj pochýlovať môžu. A spýtame sa nášho kamaráta, že či si túto motorku robil sám, alebo zachovala, alebo je, ako sa vlastne nevyšlo. Ovocina, vidíte, takisto, naozaj osnovné sa krásne spôsoby, keď sa páči, prečo vydajú. Áno, máme šťastné číslo sprejme, šťastné číslo vyjazné. Lychrička kávová. A jdou v Prahe. Fajnie wygląda. Ahoj! Zeleno-modrá, predok je takýto istý.